Na záver vždycky od každého hostia chcem vedieť, či má nejaký paranormálny zážitok. Brácho, to ti poviem úplnú halus. No tak som zvedavý. Pritom bol aj dáme. No, tak poď. Boli sme v meste. No. Chodilo sa kedysi na Gotko, to je v Bratislave, a chodilo sa do New Spiritu, dnes je to Šavko klub. Áno. A boli sme tam ožratí a proste sme chceli sa premiesniť z New Spiritu na Gotko, lebo vedľa Gotka boli potraviny Hviezda, chceli sme si kúpiť večierka. fľašu. No. A tam už sme nechceli na bare rozjebávať, čak neboli vtedy chechtaky až tak. No a vyšli sme všetci spolu z New Spiritu, hej. A dáme s frajerkou si zobrali taxík, že idú teda pred nami, lebo ja som čakal ešte kamoša. A oni boli už asi 5 minút v aute, alebo možno, čo cesta odtiaľ na Gotko trvá asi 5 minút v aute, 6 maximálne večer. A keď prišli taxíkom na Gotko, čo ja som zostal ešte pred New Spiritom, keď už oni odišli a bol som tam ešte nejaké minúty, lebo som čakal kamoša, tak kamoš nakoniec nešiel, ale keď dáme prišiel taxíkom na Gotko, tak ja som sám stál v strede Gotka. A nikto to nevedel dneska vysvetliť. To dáme je toho očitým svedkom. Čo? A nikto nerozumie dodnes, čo sa stalo. Ako kto žijete v Bratislave, chápete, že to je dobrá sračka. No to je reálne, to sú 4 ulice. No sú no.